V minulosti som postavil niekoľko rôznych lietajúcich strojov, vrátane rádiom riadeného SpaceX Starshipu, až po dron ovládaný reakčnými kolesami. A nedávno aj dron ovládaný plynovými trískami. Ale vždy dostávam jednu radu, a to, že ak dáte batériu nízko na dron, aby ste znížili ťažisko, dron bude stabilnejší, podobne ako kývadlo. Ale naozaj to funguje? Aby sme otestovali, či nižšie ťažisko na dronovi zvyšuje jeho stabilitu pomocou kyvadlového efektu, musíme odstrániť všetky ostatné formy stability. Tu mám dron pripevnený na palici alebo palicu pripevnenú na dron a mám dve batérie namontované dosť nízko na palici, takže má naozaj nízke ťažisko. Na samotnom drone nie je žiadna forma stability vo forme gyroskopov a akcelerometrov. Výlučne len vytvára ťah. Takže toto by malo vylúčiť všetko okrem tohto. Kyvadlový efekt. Teraz môžem ovládať plyn a motory, ale nemám žiadnu smerovú kontrolu. Takže to namontujeme na tento držiak a uvidíme, či to naozaj funguje. Teraz to montujem pod miernym uhlom, čo je pravdepodobne najlepší scenár na zistenie, či sa to naozaj vyrovná, takže poďme ustúpiť a vyskúšajme to. Dobre, prvý kyvadlový test dronu. Narazil som do živého plota. Test kyvadla dronu číslo 2. Au. To bol tvrdý náraz. Dobre, zdá sa, že dron to zvláda celkom dobre. Test budem opakovať ešte niekoľkokrát, kým nebudeme môcť urobiť pevný záver. Alebo sa dron samozrejme pokazí. Ale zatiaľ sa nezdá, že by tu bol nejaký výrazný kyvadlový efekt. Takže myslím, že som si urobil hrubý záver z tých testovacích letov. Čo urobím je, že sa pozriem na zábery z vysokorýchlostnej kamery a potom môžeme analyzovať, čo sa deje. Tu je vysokorýchlostné video dronu, ako letí a zdá sa, že si udržiava stály uhol. V skutočnosti môžeme zobraziť obrázok dronu v rôznych bodoch letu a vidíme, že všetky sa zdajú byť rovnobežné. Toto je však len veľmi malá časť letu, takže možno nemal čas prejsť do zvislej polohy a ak by som pokračoval vo filmovaní, možno by sa nakoniec vyrovnal do vodorovnej polohy. Tu je ďalší záber dronu, ktorý je držaný ako kyvadlo, aby ste mali predstavu o časovej mierke. Je jasné, že dron by sa mal vyrovnať do vodorovnej polohy skôr, než opustí záber, ak by kyvadlový efekt existoval. Ale prečo je to tak? Pozrime sa, ako funguje kyvadlo. Kyvadlo funguje tak, že má hmotnosť zavesenú pod otočným bodom a keď sa hmotnosť vychýli do strany, kýva sa späť do stredu. Otočný bod je vždy na pevnom mieste a keď sa hmotnosť vychýli do strany, ťah gravitácie je posunutý vzhľadom na otočný bod. To vytvára krútiaci moment, ktorý otáča kyvadlo, kým sa hmotnosť nevráti pod otočný bod. Takže aby sa dron kýval ako kyvadlo, ťah gravitácie musí byť posunutý vzhľadom na otočný bod. Keďže gravitácia si nevyberá náhodný bod na objekte, hovoríme, že pôsobí v ťažisku, čo je rovnaká poloha, v ktorej je objekt v rovnováhe. Ale kde je bod otáčania? Keď hodíme predmet do vzduchu a roztočíme ho, vidíme, že sa otáča okolo svojho stredu, čo dáva zmysel, ak ste niekedy hádzali frisbee. Ak pridáme hmotnosť na jednu stranu objektu, posunie sa ťažisko na túto stranu. Ale čo sa stane, keď ho hodíme do vzduchu? Zdá sa, že sa otáča okolo nového ťažiska. A práve tu vzniká najväčší omyl o stabilite dronov. Zdá sa logické predpokladať, že dron sa otáča okolo bodu ťahu a hmota padá dole ako kyvadlo. Ale v skutočnosti je bod otáčania a ťažisko na tom istom mieste, takže nevzniká žiadny moment sily a žiadna rotácia. Ak sa pokúsite lietať s dronom s naozaj nízko položeným ťažiskom, jediné čo sa stane je, že sa zvýši jeho rotačná zotrvačnosť, čo znamená, že letová riadiaca jednotka musí pracovať tvrdšie, aby ho udržal pod kontrolou a pravdepodobne havaruje.
Prečo sa teda vrtule nesprávajú rovnako ako bod otáčania na kyvadle? Je jednoduchšie si to predstaviť, keď znázorníme ťah ako pevnú silu pôsobiacu na dron. Keď sa dron nakloní, nakloní sa aj línia ťahu. Preto neexistuje žiadny korekčný moment a ťah ho jednoducho vystrelí do strany. Ak to porovnáme so šikmým kyvadlom a zobrazíme otočný bod ako silu pôsobiacu priamo nahor, je jasné, že to nie je možné dosiahnuť s vrtuľami v ich aktuálnom namontovanom stave. Ak zobrazíme aj sily gravitácie pôsobiace na dron a na kyvadlo, je jasné, že sily pôsobiace na dron sú vyvážené okolo otočného bodu, takže nedochádza k rotácii. Zatiaľ čo kyvadlo má nevyváženosť a chce sa otáčať. Keď navrhujem dron alebo akýkoľvek lietajúci stroj, rád si ich predstavujem, ako by boli v stave bez ťaže. Týmto ste nútení ignorovať akékoľvek kyvadlové efekty a skutočne sa sústrediť na sily, ktoré vznikajú okolo otočného bodu alebo ťažiska. Takže v tejto ďalšej časti videa prejdem všetky svoje predchádzajúce projekty lietajúcich strojov a dúfam, že vysvetlím teóriu riadenia, ktorá za nimi stojí. Začneme s elektrickým dúchadlovým raketovým modelom navrhnutým na simuláciu riadenia SpaceX Falcon 9. V podstate ide o veľkú rúrku, ktorá na riadenie využíva vektorovanie ťahu na spodnej strane. Ale kde je ideálne ťažisko? Ak označíme ťah ako silu pôsobiacu na spodku rúrky a natočíme vektor ťahu na jednu stranu, vidíme, že presunutie hmoty na vrch vytvára veľký posun ťahu od ťažiska, čím sa dosiahne väčší riadiaci moment. Ak by bolo ťažisko na spodku, vektorovanie ťahu by bolo zbytočné, pretože by nebol žiadny posun od ťažiska. Takže ak je vektorovanie ťahu ďaleko od ťažiska, umožňuje to tejto rúrke udržiavať riadený vis. Až kým motor nedohorí. Ďalším príkladom je rádiom riadený model Chinooku. Toto nelieta vôbec ako skutočný Chinook, ale namiesto toho má na vrchu stroja vrtulo s vektorovaným ťahom. V podstate je to opak predchádzajúceho príkladu, takže tu ho vidíte lietať bez tela Chinooku. Motory sa dokážu otáčať okolo tohto bodu, aby smerovali ťah na ovládanie. Takže kde by mal byť ideálny stred hmotnosti? Mal by si pravdu, ak by si navrhol znížiť ťažisko, pretože tým dosiahneš maximálne odsadenie ťahu od ťažiska. Netreba si to myliť s kyvadlovým omylom. A posledným príkladom je môj nedávno postavený dron s plynovým pohonom. Pretože tento dron má ťah upevnený v strede, línia ťahu vždy prechádza priamo cez ťažisko a preto nevytvára žiadny krútiaci moment ani rotáciu. Kvôli tomu som sa rozhodol namontovať batériu na vrch, pretože to bolo jediné vhodné miesto na jej upevnenie. Keby som ju namontoval na spodok, nemalo by to žiadny vplyv na stabilitu, pretože je stále v línii s ťahom. Jednoducho by to len mierne posunulo bod otáčania smerom nadol. Preto jediný spôsob, ako ovládať toto zariadenie, je použiť vysokotlakové trysky na ramenách, ktoré vytvoria silu mimo ťažiska a spôsobia rotáciu zariadenia. Dúfam, že toto video objasnilo niektoré mylné predstavy o stabilite dronov. A ak by ste si o tejto téme chceli prečítať viac, pripravil som webovú stránku s ďalšími informáciami. Napríklad, čo je to stabilita, čo je to riadenie a zohrávajú aerodynamika úlohu v tomto kyvadlovom omyle. To by bolo všetko k tomuto videu. Ďakujem veľmi pekne za sledovanie. Ak sa ma video páčilo, dajte palec hore. Ak ste na mojom kanáli noví a chcete vidieť ďalšie bláznivé lietajúce projekty, kliknite na odber nižšie. Obrovská vďaka všetkým mojim podporovateľom cez Patreon na patreon.com za to, že umožňujú vznik takýchto videí a projektov. Ešte raz ďakujem za sledovanie a uvidíme sa v ďalšom videu. Dovidenia.